Či už čaute všetci to si nevideli. Či už čaute všetci, moje meno je Waffle Cookie a v dnešnom videu budeme hrať Build Battle. Kamo, ja som sa zlakla len toho Hitatail. To je nejaký dinosaur. No dobre. Dneska som tu ja. Nie. Oživila som z mŕtvych. Bohužiaľ. Bunetovi by sa ľúbilo, keby som zostala mŕtva. Ej, voda z... Aha. Voda zo skladno. To je veľmi kreatívne. Takže, dneska ideme na Build Battle. Tak, solo mode. Yes. Look at this. Wait, poď sem. Poď sem. Come on, poď sa. Nie, poď sa. Tejto, toto. A tento, oný. Celkom cool. A čo je toto? No dobre. Dice, keyboard, knight, caterpillar. Keď trošku sa poviem. Archer? Prosím, nech to bude caterpillar. Nie! No dobre. Tak, jak vyzerá taký dobrý vojačik? Si zoberiem toto, bo som si povedala, že si to zobere. A ty kamo, teraz pohorím. Ja som ešte nekreslila tohto knighta. Tak fajn. A oni majú takú... Počkať. Potrebujem fence. OK. Berem fence. A potrebujem ešte Red Wool. Tak. A black. Concrete. Tak. To je tak asi všetko. Dobre, začnem s nohami. Dokiaľ mám iba 4 minúty. Ježiši, ja som nečakala na ten čas, že to uplyne takto rýchlo. Začnem to takto robiť. OK. Ja nemám ani len nohy. Tak, dobre. Nohy budú čoskoro spravené. One eternity later. Už má nohy. Teraz spravím takto. Kamo, toto vyzerá otrasne. Bože môj. Ja som si predstavovala niečo úplne iné. Že som blbá kukína, tak čo už so mnou. Toto potrebujem o mnoho dlhšie, aby bolo jeho telo, pretože toto vyzerá chabo. Za chvíľku to bude iba 3 minúty a ja nemám hlavu. Super. Som veľmi nadšená. Ja asi nebudem robiť to. Dobre, začnem s rukami. Je možné spraviť, že vlastne bude mať meč, nie? A to spravím až tedy. Ok, neviem, či na to bude čas, ale ja radšej začnem robiť hlavu, lebo to bude najhlavnejšie. Spravím mu takto krk. Tak, spravím mu takto hlavu. Ja neviem, prečo to vyzerá hrozne. Kamo, toto vyzerá otrasne. Asi preto, lebo to staviam ja, no. OK. A tu takto, milí fanúšikovia, dám takto čiernu. A uvidíte prečo, uvidíte, že to nebude až také hrozné. Aspoň dúfam, že nie. Kamo, toto vyzerá otrasne. Kamo, ja za chvíľku, OK. Dám tomu všetko potrebné. To som nemala sebe robiť. Takiaľ za chvíľku to bude už iba 2 minúty. Super. Som veľmi šťastná. Oni majú takto. Tak. Nevyzerá to zle. Dám mu takúto vlaječku. A ešte mu musím dorobiť ruky. Teraz to vyzerá jak nejaký robot. Spravím takto. Raz, dva, takto. Áno. Koľko to je blokov? Raz, dva, 3, 4, 5. OK. Aha. Raz, dva, 3, 4, 5. Raz, dva, 3, 4, 5. Dobre. Teraz to spravím iba ešte takto. OK, toto mám úplne zlé. Ja to spravím takto. By to bolo aspoň narovnako. To musím vymazať. Preč? Toto je úžasné. Nie, OK, nie. Spravím mu takto armor úplne profesionálne, pretože takto vyzerá každý dobrý vojak. Nie. Nie. Nie, ty to nechceš. Nie. A ešte sa tu... Dobre, tomu to dávam. Že som to zvládla. Nie! Ok, toto vyzerá... Tak aspoň mám meč. Tomu to dávam, ok. Toto je cute. Ok. Nič inému nedám, iba ok. Kamo, mňa hrozne serú tí ľudia, ktorí dávajú mi všetkým zle, okrem svojmu buildu. Toto nemá ani tvár. To je... Good. Dám tomu good. Je to fakt good, ale...
Toto není Knight. Toto je meč, ktorý nevyzerá nejako meč. A tak neviem ruštinu, ale dávam tomu toto, pretože to není dobré. A toto je ako čo? Jej to má byť akože takto? Stále to vyzerá zle, tak pup. OK, toto je zase, oni sú takí leniví niektorí ľudia, ty kámo. Na tomu super pup. Som nejaký hejter. Jasné. Zaujímalo by ma, že akože ja dal tú červenú tiež, akože dal červenú vlajku. Ale mňa zaujíma, že kto bol na druhom mieste. Ja neviem, kto bol. Je tu vôbec niekto, že kde sa dá, že či bol niekto na druhom mieste alebo niečo? Tak asi nie. Ale tak dáva to zmysel. Ten môj Knight vyzeral jak proste 5-ročný kidoš, ktorý si dal na seba kostým, že akože ide do školy na halloweenskú party alebo čo, lebo tak fakt tento vyzeralo otrasne, tak sa im ani nečudujem, že mi nedali niečo dobré. Ale až tak za to nevyzeral zasa. Tak to vieš, komu hovor. Čo to je? Game? Však my sme v hre. OK, tak skúsim dať nejakú hru. Čo ak by som dala, že ako Minecraft? Dobre, dám... je terracotta tu, no? Tak. Steve má modré oči, myslím, že? A dám hnedé vlasy. On má jaké gate do keľu? Tak dáme mu čierne gate asi. Dám mu modré. Myslím, že má modré. Má takéto. A šedé botičky. Tak. Teraz začnem s jeho štýlovými džínsami. Ja to spravím také že akože Minecraft. A potom tam možno, že dám aj cedulu, že akože Minecraft by vedeli, že o čom to je. Ale tak asi je to veľmi ikonické. Lebo tak Steve, samozrejme. Pokiaľ nie ste blbulinky, smrdulinky a smádlavučky, tak to budete vedieť. On má také, proste také normálne telo. OK, to sú jeho gate. Dám mu ešte jeden takto. Aby som mohla dať... Tak on má takto tričko, myslím, že? Musím spraviť... Potom tam možno, že keď bude ešte čas, dám nejaké detaily, ale tak to asi nestihnem. Jak obvykle. Čo? 3 minúty? A to mi hovoria až teraz. OK, toto som spravila asi predĺženie. No tak koho to zaujíma, že? No, asi ľudí. Tak dám mu takto ruky. Krátke. Uno perfect. OK, ja asi začnem na hlave, pretože to vyzerá, že to nestihnem. Tak dorobím mu ruku pri tom Knightovi. Now stand aside, worthy adversary. 'Tis but a scratch. A scratch? Your arm's off. No, it isn't. Well, what's that then? I've heard worse. You liar! Tak spravím mu hlavu, nemusí to byť vyplnené, však nikto sa nebude kúkať dovnútra, lebo to neviem, jak spraví. Čo? Ne. OK. Biela. Musím mu trošku predĺžiť hlavičku, pretože to vyzerá fakt zle. Dobre, prosím. Yes. Tak, dám mu takto bradu. To vyzerá jak nejaký dedek. Tak. Proste takto to zostane, dobre? Nesúďte ma. Čo? Kamo, on nebude mať ruku. On bude invalid. Tak to som to nespravila. Tak, teraz už iba... nie. Ty. Toto je veľmi zlé. OK? Ty kamo, ale to nevyzerá vôbec zle. To je veľmi zlé. Hej, a ty toto... Kamo, to som myslela, že bude o mnoho horšie, okrem tej tváre. Dúfam... Nie, prečo som stále prvá do keľu? Dávam legendary. To je čo? To je nejaký rozplastnutý pingvín, alebo... OK, tak toto mám super pup. Minecraft, tak toto je pup. Toto je super pup. Ty kamo, on tam iba napísal niečo. Kamo, niekto mu tam dával epic. OK, toto si dá zaslúžiť
good. To si zaslúži good. Chess. OK, toto nevyzerá až tak zle, okrem toho, že tie postavičky som nevedela, že to vyzerá. Pac-Man! Yes, OK, dám OK. Čo nebudem pomázať, nie? A toto je Roblox, hej, OK. Ty som tam dala minulé pup, ale nikto ma nebude hádať slúžiť. Ja sa vyhrám. Minecraft, fakt, sa ani nesnaží. Ty. OK. Liga tenisa. To neviem, ale čo je. Stavba by bola dobrá. OK, to neviem, jak spravila, síce. Ako to je iba kontrola, to není hra. Toto je cool, ale nemám ani poňatie, že čo to je. Toto je... To je asi gauč a televízia, neviem. OK, už nech to prestane. To čo? Prečo? To ja neviem, čo je. To je asi Tetris? Ja už na to nemám nervy, kamo, všetci tu sa vôbec nesnažia. To vyhralo? A čo môj krásny Steve? A zase ten Rob vyhral. Kamo, rob niečo dobré. OK, tak ukludníme hormóny, lebo rozbijem počítač a ideme ďalej. Toto by si vybral Moonlight. Spider. Yes. OK, spravíme veľmi krásneho pavúčika. Akože nádherného. Doslovne. Lebo všetci vieme, že ak všetci milujeme pavúkov, hlavne ja teda, ja ich doslovne žerem. Hlavne tých 8 démonských, satanských nôh. Sleeping. Huh? Come on, girl. Okay, I think I got it. No, tak teda. Takže potrebujem najprv nohy, pretože nemám nohy. A potom spravím telo. A 4. A ešte jedna, tak. A sa mi zdá, že je to zvláštne, keď sú všetky rovnaké, ale tak čo už. Tu nie, takto. Takže takto bude jeho telo. Aj keď to vyzerá, že teraz ho niekto rozpleštil. Ale to mi teraz až tak nevadí. To by bolo super, keby sme vedeli pleštiť pavúkov v Minecrafte, lebo si pamätám, že ešte keď bola úplne malinká, že som ešte nevedela hrať Minecraft dobre, čo stále neviem, tak, že som sa bála pavúkov, akože to bol pre mňa nočná mora. Jako ja som videla pavúka, ja som zdrála o život. Niečo na nich, niečo na tých očiach veľkých. Som neznašala aj v realite. Tak akože kto má rád pavúkov. And I'm not the hero the world needs, but I am the hero that the world gets. Poviem vám pravdu. Nikto, ktorého poznám a není nejaký psychopat. OK, takže stavanie pavúka není až tak náročné, si myslím. Pretože vlastne iba nakreslíš pavúk, teda postavíš pavúka, s prepáčením. A to je tak asi všetko. Fajn, teraz mám tohto predného pavúka hotového. Dáme mu takto, by nevyzeral tak obyčajno. Teraz mu spravím riť. A potom tam okolo ešte nejaké pavučiny, keď stihnem. Čiže ak pravdepodobne pri všetkých ostatných buildoch nestihnem, ale tak to s tým už niečo spraví. Keď už ani ja neviem s tým nič. No, chcem mu spraviť taký krížik na zadku. Alebo teda jej. Dobre, teraz vám to presuniem na to, kde sme votovali. No, tak toto ani nepostavil nič. Dobre, na to nebudem nič odpovedať, to je pup, super pup. Toto je cute, ale nedá to... Je to cute, ale tie nohy sa mi nelúbia, je to deravé a ešte to nemá vyzerať cute za to, že to je pavúk. Legendary. Moje je legendary stále. Toto je... Čo, pane Bože, to není pavúk, to ma bude strašiť v nočných morách. OK. Ukáž to. To vyzerá skôr jak stonožka. Čo sú za oči? Ne? Toto je chaos.
Toto? Hrozostrašné. Zase vyhral? Aha, nie, toto je Kingsley. Sice má deravého pavúka, ale to nikto o tom nebude hovoriť. Nikto, že? Takže vaj. Posledný build. A budem líbovať. 2, 4, 3, 2, 1, go! Hurikán. Hodinky. Bicykel. Mravec. A ceruska, tak. OK, tento raz budem mať cute end. Dobre? Takže black wool. Si zase zoberiem. Tak som slepa. Aha. On má 6 stôch. A teraz si zoberiem odtiaľto skulls. Nie? Teraz spravím takto 6 veľmi originálnych nôh. Tu na. Mravci majú takýto zadoček. Tak. No. Nemôžem zabudnúť, že mám akože spraviť aj hlavu, lebo to by bol fail. Tak a teraz som spravím tú cute hlavičku s nejakými tykadlami parádnymi. Sú trošku dlhé, ale tak to nevadí. A dám mu takýto líčka. Dá sa to. A dám grass. Ok, toto som nehrala Minecraft dlho. A tak. Tak, aby to bolo zlaté. Toto sa mi hrozne ľúbi. Ne, nestihla som to tam dať. Toto je čo? Schovávam sa za týmto, nechcem to ani vidieť poriadne. Nie. Nie. Teď budete vidieť moju tvár. Toto není mravec. Toto je nejaký bík v kostýme mravca. Toto je celkom cute, dám to iba pup. Ja som ale férovať dneska. Bože, tento Kingsley ma žere nervy, ja mu dávam pup. Super pup. Nemá ani tykadla. A toto je čo? Ok, toto je ešte horšie než to. Nechcela som to vidieť. Prepáčte, že som vám vašu nočnú moru priviezla späť. OK, toto nevyzerá až tak zle. Dám tomu pup. Lebo chcem vyhrať konečne. Toto je super pup. Ne, prečo sú tieto strašidelné? Prečo? Všetci mu zabudli dať tykadla. A toto akože má parožie, tento mravec, alebo čo? To je akože hovno vtáči, alebo... Oni buď spravia hrozne blbé od toho mravca, alebo mu nedajú tykadla. Alebo obidve. Toto som ja, legendary. Toto neviem čo je, ale dám tomu super pup. Toto není mravec. Toto nevyzerá až tak zle, ale tomu dávam aj tak super pup, lebo chcem vyhrať. Všetci super pup. To vyhralo? Dobre. Takže, v dnešnom videu som bohužiaľ vás sklamala a nevyhrala som. Ale, čau. Ale v ďalšom videu vás pomstím, ok? Aha, a nebola by som to ja, keby som sa vás nespýtala, aby ste dali like a odber, takže plstajte. Inak vás toto lietajúce praso zožere. Takže čau!